Čaute všetci, tu je Daemdepixel, vítajte pri hraní Factorio. Momentálne som prepojil iron. Potrebujeme aj dve zásoby, môžeme zásobovať týmto spôsobom. Tu ešte chýbal jeden electric pole. A tuto urobíme kuštík, tu nám ide to do tohto, ale viac nebudeme potrebovať copper. A veľmi málo používa. Takže by som to najradšej dal tu niekde. Takže toto tu posunieme. Dáme to takto. A súčasne využijeme aj tento, čo tu je. Dobre, takže prioritne dáme tento. Dáme pod zem. Takto dáme priority input, dáme z tejto strany napravo a toto čo tu máme, dáme priority output. Dobre, toto dáme tak a toto dáme output naľavo. Takže všetko, čo nám zvýši, aspoň sa hodí do tohto. Tým pádom by sa to malo kuštík zrýchliť. Toto tu je zbytočné. Vlastne celkovo je to zbytočné. Dáme upgrade. Toto môžeme aj celú tú časť. Celú túto časť. Dobre. No, toto by to malo zrýchliť. A tu dáme zmiešavanie. Dobre, takže toto funguje takmer na 100%. Len musíme dať viac productivity modu. A všetko teraz nám stalo aj na zelených, aj red circuits. Red circuits máme, stále sa mi zdá, že málo. A je to pravdepodobne kvôli tomu, že tu nemáme speed modu 3. Dobre, toto sa zlepšilo. Náš oil, keď sa pozrieme, máme plný, takmer plný. Jediné, čo nám viazne teraz, je ten lubrikačný, ktorý vlastne nie je, lebo nie je heavy oil. A heavy oil, musíme tu dať viac podmienok, pretože toto tu, takto sa nedá fungovať. Takže dáme arithmetic kombinátor. Či nie, to je decider kombinátor. Jedno dáme podmienku output červená 1. Keď light oil je viac ako 5000 set. A potom druhá podmienka, keď heavy oil je viac ako, tiež dáme 5000 set output 1. Dobre, teraz to prepojíme zo stĺpa dovnútra, z vývodu do pumpy a teraz vlastne znovu zo stĺpa do druhého odpojíme, stáť je to do pumpy a tu musíme zmeniť podmienku, keď červená sa rovná
2. Set. Takže momentálne podmienky sú také, že malo by byť, keď heavy white oil je viac ako vyšlo 1, ale kvôli tomu, že heavy oil nie je dostatok, tak sa zastavila pumpa a konečne to nefunguje. No. Konečne to tak je, ako to má byť. Tieto ostatné môžu fungovať. A tým pádom sa nám konečne doplní toto. A skontrolujeme, či ešte máme zásoby tohto, lebo toto nám vyčerpalo. Takže tu môžeme zapojiť elektrínu na túto obligačnú pumpu. A toto tu odpojíme. Aby nebol spätný chod. Dosť je tu toho málo. Prečo je tu tak málo? Asi kvôli tomu, že je to také dlhé. A ja som to zabudol dať pumpu. Na to, jak pumpy dávam všade, tak... Dobre, ešte tu musíme dať beacon. Dobre, tuto dám až tak prehnane, ale dáme jednotky. A tým pádom by sa to malo aspoň čiastočne zrýchliť. Teraz toto odpojím, aby som videl, ako rýchlo to naskakuje. No, dobre, doplníme. Dobre, ono to bude preskakovať, dokedy to bude potreba. Tu je to, stále je tu nedostatok, tu do stredu dám pumpu ešte jednu. A tu je ďalšia, dobre. Momentálne budeme prerabať to, čo tu máme. Tieto tu. Toto celkom funguje. Skontrolujeme, či máme aj v čak... Nie, v našom station nemáme. No a skontrolujeme, koľko tu potrebujeme. Dobre, plastik máme výnimočne dostatok. Takže teoreticky toto by sme mohli zväčšiť. Aj green circuits nám čo chýba? Nič, všetko nám chýba, len vlastne productivity modul a speed modul. Takže ani nebudem tu používať na toto, pretože zbytočne. Aj tak na to nemáme. Teoreticky môžem stade to pozbierať všetké. A nahádzať to niekde, kde to bude treba. Je ich tu dosť veľa, takže aspoň by sa to mohlo niečo zrýchliť. Pomaličky budeme prerábať všetko, čo máme na Blue Belt. Ale najprv musíme doriešiť tie základné problémy, čo máme. Dobre, a dáme tu tieto jednotky. Dobre, a tieto trojky zadáme do nášho... Kde dáme? Batérie. Vidím, že tiež potrebovali by sme ich zapojiť tu.
ale dáme tieto dáme tu. No, až veľmi presne to vyšlo. Tu sú vlastne trojky. Toto mi netreba. Dáme draž. No a teraz ešte skontrolujeme. No, batérie momentálne viaznú. Teoretické green circuits je... Nie, green circuits je priateľný. Konečne máme niečoho dostatok. Dobre, dáme upgrade planner. Prerobíme celú túto časť. No, skontrolujeme konečne náš satelit. 99. Teoreticky môžeme s tým odletieť aj my, keď vlastne do toho dáme auto a doňho nasadneme. Dobre, nahodilo satelit, je pripravený. Odpalíme. Naša druhá raketa. Pekne ide. No, trvalo to oveľa dlhšie, ako som chcel. No a teraz toto tu funguje. No a koľko potrebujeme? Potrebujeme 2000. Toto je ďalšia tisícka. Nie, toto je vlastne... Nie, dobre. A potom potrebujeme mining productivity, ktoré potrebujeme 2500. To bude problém. Pretože momentálne nemáme ešte dostatočne... Náš base pripravený na to, na taký veľký náraz. Toto tu vlastne už ani nič nové nestaviame. Ešte stále nám viazne tie red circuits. Takže pravdepodobne to rozšírime ešte o jedno. A môžeme to urobiť takto, že toto tu zrušíme. A dáme to... Takto. To bude 1, 2, 3, 4, 5. Také nesymetrické som to zobral. A ono to potrebuje to isté, čo tu. Dobre, takže toto odstránime. Túto vodu môžeme nechať. Dobre, ešte raz sa na to pozriem, jak sú tie batérie. Dáme stať to. Dobre, a teraz skontrolujeme, že jak by to sedelo. Potrebujeme na to sulfuric acid. A sulfuric acid máme tu. Čiže toto by nebol problém. My sme to natiahli tade bokom niekade. Asi. Či? Sulfuric acid máme až tu. Tu už dosť veľa využívame beacon.
Dobre, musíme to nejak inak vymyslieť. Najjednoduchšie by bolo, keby toto sme dali productivity modul. Zmenšili to na polovicu. Ešte viac. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť. Šesť nám stačí. A tu dali beacon. Toto dáme takto a toto ankuštík vysmerujeme. Balancer má byť na ktorú stranu? Háče to na túto, čiže musí ísť na opačnú. Takto. Dobre, beacons dáme z tejto strany. Dobre, tu sa viac menej nič nezmenilo. Len to je to teraz pomalšie bez beacon. Asi manuálne len vytvorím niekoľko. Kde stoja? Dobre, takže vytvoríme tieto a napojíme ich. Ja to teraz toto zastavím. No, a teraz na čo čakáme? Na tieto. No, konečne máme a teraz budeme sledovať mapu. Nádherný lodný stroj. Môžeme tu sa pozrieť a máme tu. Ešte aj tu máme. Všade. Teraz útočíme na všetko vlastne. Aj už útočí aj hneď. Tipujem, že stade to bude väčšia armáda. Oni ničia stromy. No tu sú. Nie, tu sú malí. Na to sme vlastne vytvorili dvojitý múr aj s medzerou, bo niektorí strieľajú cez dva a tu všade došli náboje. Takže potrebujeme, aby to doplnili. Logistickú sieť máme, no, dostatočnú. Vlastne docielili sme to, že vlastne sa to rozšírilo pomaly o dvojnásobok. Ďalšie research dáme mining productivity.
Ten je nekonečný už. No, pozrime sa. No tu máme dosť slabé opevnenie. Ale stále dobre ešte, že nie sú behemoti. I keď po tejto invázii, akoľko sme ich zničili, je to dosť možné, že to začne už potom. Dobre, všade na nás útočia, vidím. Ale vo väčšine prípadov nemáme dostatok munície na to, aby sme to zničili dookola. No toto vyzerá tu extrémne. Ale keď si všimneme, viac menej mám už pokrytie kompletne celého, čo tu máme. Takže keby som strelil tu, tak uvidíme všetko. No, kde je tá rana? No, tu ich je veľmi veľa. Ale väčšinou sú tu worms, tie nebudú sa hýbať. Tu máme náš oil. Môžeme si zastrieť aj tu. Aspoň uvidíme, čo tam je. No, s týmto by som tu už nechcel bojovať. Čo, niekto tu je, čo je tu na ostrove? Koper. A tu niečo útočí. Aspoň vidno vlastne, skade prichádza. Čiže túto rozšírime obranu. V tom, kde sú ešte také veľké zhuky. Dáme to tu. Potom jedno dáme tu. A tu musíme dať toho viac ešte. Takto. Aj takto sa to bude prekrývať. A jedno dáme takto. Tu nič. Tuto je koštík, posilníme. Tu ich je viac, tu dáme tiež. Tu vyzerá, že tiež útočili. Takže istota. Tu dáme tiež jednu. A tu je to oslabené. No a ešte kde máme? Tu je to chránené stromami. Tuto posilníme z jednej z druhej strany. Tu tiež dáme jednu. Teoreticky som to mohol dať všade už. A toto nie je logistické sieti. Táto strana je dosť oslabená. Dobre, tu dáme, tu dáme. Tu, tu. No a toto tu je. Dáme ešte jednu vrstu. Toto tu je tiež veľmi nebezpečné.
Aha. Dobre, toto dáme tu, tu tiež. Tiež. Tu už máme, ale ešte to znásobíme. Dobre, zdá sa mi, že toto je dostatočná obrana celkovo na to, aby sme nemali problémy. Ešte videl som, že tu je dostatok munície. Tak môžeme zastrieľať v tejto oblasti. Aspoň zničiť niektoré ložiska. Keď už nič s tým nezískame. Aspoň si skontrolujeme, čo tu je. Môžeme to urobiť aj takto, že preskúmame aspoň oblasť. No vlastne v tejto oblasti vôbec sa nevieme dostať. Drahé a rýchly export. No, aspoň niečo sme zistili. 37 miliónov, 9,7 miliónov. Tu sú veľké ložiska. A potom to možno rozdelíme. Aha, uranium. Keď uranium máme toľko, že... Pravdepodobne by som rozšíril to. Tuto časť by som zahrnul. Máme tu veľké ložiska iron. Tu máme... A, tu je tá chyba, o ktorej ste hovorili. Je to logistické sieť? V konštrukčnej sieti aspoň? Nie. Dobre, idem to opraviť. Ale na dnes to bude všetko, uvidíme sa na budúce. Čaute. Dúfam, že sa vám toto video páčilo, ak áno, ťuknite odber alebo subscribe, aby ste ma nezmeškali. Do komentárov píšte ešte, čo by ste chceli vedieť, nájdete ma na Twitteri a Facebooku, prípadne ma podporte aj inak, linky budú v popise. Ďakujem za pozornosť, čaute.